Na rýchle ranné prebratie yoga tváre ideálny pomocník. Najprv dáme ústa do dlhého O a striedame O, A. Následne dáme ústa do dlhého O, pery sa snažíme ako keby vtiahnuť dnu a snažíme sa otvoriť čo najviac očí. S tým, že dávame pozor, aby sa nám čelo nekrčilo. Teraz opäť dáme ústa do dlhého O a snažíme sa dvíhať líčka. Prichytíme čelo, najprv silno otvoríme oči, ako sa nám najviac dá, a postupne ich prižmurujeme. Opakujeme niekoľkokrát. Teraz smerujeme pohľad dohora a dvíhame spodné viečko smerom hore. A teraz to trošku sťažíme, opäť ústa do dlhého O a pritvárame oči. A naša pleť je hneď prebratá.